Druhé stretnutie napokon prinieslo pre Duklu Trenčín prehru 0-3. Aké hodnotenie domáceho trénera Branislava Okuliara? Tak je to ťažké hodnotiť tento zápas, lebo ten zápas troška sme sa nedostali do zápasu tak, jak minule. Včera sme dostali hneď prvý gól z prvej presilovky. Zbytočné vyhodenie puku do hľadiska, ako bolo 2 minúty, dostali sme, ale zápas bol rozohratý dobre, potom sme sa dostali do zápasu druhú tretinu, stále bolo 1-0, nevyužili sme presilovky 5-3, dvakrát sme sa dostali do presiloviek tou aktivitou, že sme boli aktívni, boli na nás fauly a rozhodcovia nám odpískali presilovky, ale myslím si, že ťažký zápas, ubojovaný, nedali sme góly, nedá sa vyhrať bez gólov. Do veľkej miery ovplyvnilo tú prvú tretinu práve to inkasovanie toho rýchleho gólu? No určite, že to tam bolo také ustráchané potom, že sme rýchlo dostali gól a sme sa museli do toho zápasu sami zase namotivovať, dostať. Bolo to, áno, určite, bolo to tam jeden taký zo zlomových momentov, lebo včera padol gól až v tretej tretine prvý gól, takže určite je to o tej disciplíne a o tom dobrom bránení, ktoré sme viac menej včera spravili, dneska nám niečo tam okročík možno chýbalo, aby sme to ubránili. Nielen, že ste nevyužili dvakrát presilovku 5-3, ale tí vlastne oba góly, ktoré neboli pri hre bez brankára, boli pri vašom oslabení, takže treba zapracovať na týchto práve situáciách, na tých presilovkách, oslabeniach, alebo dá sa to vôbec v priebehu tých 2 dní, ktoré vás delia od toho tretieho zápasu? Tak určite to sú také veci, že to chalani vedia, všetko vedia, čo majú robiť. Bolo to, myslím si, že to chalani nevyriešili dobre tú hernú situáciu momentálne, takže to je o momentálnej vyriešení hernej situácie v tom obrannom pásme, či to bolo pri prvom, pri druhom góle, takže vieme, čo super ako hrá, takže my sme to tam troška zahrali, zle vyriešili, takže to neovplyvníme, to na budúci zápas zase môžeme my dať presilovej hre gól a tým pádom budeme my na koni. Tretí prišiel ako keby nejaký herný krč, čiže padlo na vás deka potom inkasovaní toho druhého gólu? Tak druhý gól bol dosť taký rozhodujúci, ale chalani sa potom pozbierali troška, chceli sme to troška jednoduchšou hrou supera prečísliť, ale super dobre bránil a dobre chytal brankár Pavlas, ten ako nespodal excelentný výkon. Na zisk titulu musíte vyhrať v Bratislave, to už je teraz jasné. Je to situácia, ktoré ste sa chceli vyhnúť? Tak v Bratislave by sme museli tak či tak vyhrať, ako keď sme chceli byť majstri, ale je to otvorené, ako oni vyhrali u nás. My zabojujeme a pokúsime sa obidva zápasy vyhrať u nich. Slovan bude hrať na hlavnej ploche, čiže dá sa tam očakávať pomerne vysoká návšteva, aj na toto ste pripravení? Tak videli ste, aj tu bolo okolo 1000 ľudí, aj včera 1500, takže sme na všetko pripravení. Myslím, že aj náš fanklub pôjde do Bratislavy, takže myslím, že bude dobrá atmosféra, bude dobrý zápas, ktorý slúši play-off a finále juniorskej súťaže.